trochu vody. Ale práce pokračujú dobre. Dnes už sú tu dva buldozery. Takže tuto dva. A už je to až hore. A vidíte, na to už spojeme. A tuto predtým tuto otekala tá voda. Tak snáď to bude v poriadku. Myslím, že sa to mohlo stihnúť do tých dažďov. Zase rýchlo. Takže vidíte, už je to hore. Až sem. To riadna výška. Som pozerala plány, tak je to 7 metrov. Tuším. Alebo 6, teraz už si nepamätám. Ako vidíte tie žlté bandásky, tak tadiaľ odtekala voda a takýto je stav v jazere. Pôjdem bližšie, nech to vidíte dobre. Tu ešte bola pred pár dňami voda a už nič. Až tam. Je to vidno? To vidno? Určite áno. Takže naozaj bol najvyšší čas robiť tú hrádu, lebo už budúci rok neviem, čo by bolo. Tento rok je to kritické. Budúci rok by sa to už asi nedalo prežiť.